Vážené predsedníctvo, milé kolegyne a kolegovia, prajem vám príjemné popoludne. V tejto prednáške by som vám v krátkosti prezentovala našu Marianku, ktorá nám otestovala neúmyselne bežnú medikáciu primárnej nočnej enurézy. Nočná enuréza, teda enurézis nocturna alebo nočné pomočovanie, je jav, s ktorým ste sa vy ako pediatri už určite stretli. V podstate k úniku moču dochádza u detí prirodzene od novorodeneckého veku a od 3. roku si deti začínajú uvedomovať to močenie a dochádza postupne ku vôľou kontrolovanému močeniu a respektíve udržbe toho moču. Problémom sa stáva, a takto je definovaná aj nočná enuréza, keď k tomu mimovoľnému úniku moču počas spánku dochádza aj po 5 rokoch veku života. Výskyt, vidíte, u 5-ročných detí predstavuje 10 až 15%, u 7-ročných 7 až 10%, u 10-ročných 3 až 7%. A v podstate táto enuréza je problémom aj v dospelosti. V dospelosti postihuje ešte 1% pacientov, teda ľudí. Čo sa týka porovnania chlapci versus dievčatá, tak víťazom sa stávajú chlapci, ale v tom negatívnom slova zmysle. Určite je to problém, ktorý vyžaduje riešenie, pretože má psychické dôsledky ako aj na dieťa, tak aj na rodinu. U dieťaťa vyvoláva pocit hanby, dieťa sa cíti menej cenné, jeho sebaistota je narušená, vyskytujú sa poruchy komunikácie, dieťa sa utiahne do ústrania, nechce sa stretať v kolektíve a takisto sú obmedzené aj jeho aktivity, ako napríklad návštevy táborov alebo nejakých iných výletov zo školy, pretože aj keď sa ich zúčastní, tak potom sa veľakrát stretáva s nepochopením a výsmechom zo strany spolužiakov a kamarátov. A takisto dopad na rodinu, pretože oni sú tí, ktorí to musia dennodenne riešiť, prebaľovať tú posteľ a samozrejme tiež sú z toho nešťastní, že ich dieťa takýto problém má. Čo sa týka etiológie, tak nočná enuréza môže byť, ktorej sa ja aj budem venovať ako primárny problém, primárna nočná enuréza, keď pretrváva vlastne od toho novorodeneckého veku naďalej a tam je spôsobená nadmernou nočnou produkciou moču alebo nízkou plazmatickou koncentráciou antidiuretického hormónu v noci. Aby sme o nej mohli hovoriť, musíme ale najprv vylúčiť nemosympatické formy, ktoré sú spôsobené organickými alebo funkčnými príčinami. Z tých organických príčin je najčastejšou dysfunkcia močového mechúra, alebo potom musíme myslieť aj na nádorové ochorenia močového mechúra. Z funkčných príčin spomeniem neurogénny močový mechúr alebo stresovú inkontinenciu moču. Čiže ak tieto formy vylúčime, čo je dôležité, pretože tam dochádza potom sekundárne aj k poškodeniu obličiek, tak môžeme hovoriť o monosymptomatickej forme, teda ak pretrvávala od toho novorodeneckého veku. A pokiaľ sa tento problém vyskytne neskôr, už po pauze, v podstate bez fázy pomočovania, tak treba myslieť jednak znova, buď na nejaké napríklad nádorové ochorenie, alebo na nejaký psychický vplyv, stres v rodine, v škole, šikana, alebo na polurické stavy pri diabete mellitus, diabetes insipidus. Terapia primárnej nočnej enurézy je v prvom rade režimová. Dieťa musí dodržiavať správny pitný režim, to znamená piť dostatočne, ale večer už obmedzi tie tekutiny aspoň 1 hodinu pred spánkom, 1 až 2 ideálne. Takisto v diete obmedziť príjem bielkovín a soli, keďže sú to osmoticky aktívne látky, ktoré ťahajú vodu a hlavne teda večer znova to môže potenciovať to pomočovanie.
Je trošku také diskutabilné, či je vhodné budenie na močenie alebo nie. Niektorí autori sa k tomu stavajú, že áno, že približne po 2 hodinách by mal rodič zobudiť to dieťa, nech sa vymočí, nemusí sa dostať teda úplne do stavu prebudenia, stačí taký polospánok, zoberú ho na WC a tam sa vymočí, ale to je fakt také diskutabilné, lebo môže si na to dieťa zvyknúť a problém to teda nevyrieši, čo sa týka z dlhodobého hľadiska. Ďalej dôležitý nácvik predĺžovania intervalov mixie močenia počas dňa, čiže dieťa, keď má pocit, že mu treba cikať, tak malo by teda to skúsiť ešte udržať v sebe a tým pádom sa predĺžujú tie intervaly, teda neísť rovno na WC. Vhodné je písať si denník, tam ale treba to brať tak v pozitívnom slova zmysle a teda značiť si len tie suché noci, aby to dieťa nedeprimovalo, že tam má veľa čiernych bodiek, že vtedy som sa pomočila a len tie pozitívne, hej, napríklad nejaké červené slniečka. Dôležitá je úprava spánku. To znamená vhodné podmienky, vhodná teplota prostredia, nie nejaké prehriate, dodržiavať dostatočný spánok, chodiť v rovnakom čase spať. Využíva sa takisto enuretický alarm. To je taký alarm, ktorý sa v podstate na pyžamko pripojí a keď sa teda dieťa pomočí, tak ono začne signalizovať, už hneď tú prvú kvapku zasignalizuje a teda dieťa sa prebudí a uvedomí si, že treba ísť na WC. Samozrejme význam má aj psychoterapia ako podporná liečba. No a ak režimové opatrenia nám neprinášajú nejaký efekt, tak sa využíva ako farmakoterapia desmopresín, čo je syntetický analóg antidiuretického hormónu alebo vazopresínu. Desmopresín sa používa v tabletkovej forme alebo rýchlostný perorálny liofizát, preparát MELT. V minulosti sa používali aj nosové kvapky. Nosový sprej teda, pardon. Indikovaný je teda pri normálnej koncentračnej schopnosti obličiek, nočnej tvorby moču a takisto sa využíva pri centrálnom diabete insipidus. Hlavným nežiaducím účinkom je závažná hyponatrémia, ktorá je spôsobená spätnou reabsorpciou vody v dysnálnom tubule obličky a s ňou spôsobenými ďalšími prejavmi, ako je edém mozgu. Čo sa týka našej Marianky, bolo to 5-ročné dievčatko, teda je to 5-ročné dievčatko, anamnéza nevýznamná. Bola nastavená na farmakoterapiu desmopresínom primárnej nočnej enurézii s dobrým efektom. Jedného dňa si ale zmyslela, že tých tabletiek je nejak málo. Ona užívala iba jednu 120 mikrogramovú tabletku a pojedla ich teda 10 naraz. Tým pádom prekročila 4-násobok maximálnej dennej dávky, ktoré sa podľa Národného toxikologického centra uvádza ako 0,3 mg. A teda upozornili nás na nežiaduce účinky z klinického stavu ako hyperhypotenzia, bolesti brucha, zmetenosť, vertigo, pády krče, kóma súvisiace s tou hyponatrémiou. Náš manažment bol pri príjme takýto. Dieťa bolo objektívne čulé, GCS bolo 15, dieťa bolo normotenzné, veselé, subjektívne ťažkosti, žiadne bolesti neudávalo. A v prvej fáze sme indikovali podanie aktívneho uhlia v dávke 1 gram na kilo a monitorovali sme samozrejme vitálne funkcie a stav vedomia, presnú bilanciu tekutín a v úvode sme obmedzili úplne príjem tekutín. Tu vidíme mineralogram, ktorý nám potvrdil, že k hyponatrémii nedošlo, v podstate sa to nátrium v sére ešte mierne zvýšilo. Odpady v moči natria takisto boli, čiže nesvedčalo to pre nejaký
problém. Osmololitá moču a séra bola takisto relatívne stabilná. Trošku nám narastla osmololitá moču, čo sme ale pripisovali už vzhľadom k tomu, že ako vidíme, natrium ešte mierne stúplo a odpady boli nízke, čiže bolo to skôr z tej reštrikcie tekutín, ktorá bola v úvode a boli tam iné osmotické aktívne látky. Tlak krvi, ktorý sme monitorovali, tak bol takisto, v podstate celý čas sa držal medzi tým 50. a 90. percentilom, iba v úvode bola hypertenzia, ktorá bola kvázi asi stresová. Hmotnosť bola konštantná, bilancia tekutín, čiže prvých 10 hodín tam sme úplne obmedzili ten príjem tekutín a vzhľadom k tomu, že aké boli tie parametre predtým, tak sme už povolili znova tekutiny a bilancia bola vyrovnaná. Čiže žiadne nežiaduce účinky sme nepotvrdili a týmto by sme chceli poukázať na to, že bezpečnosť tejto bežnej medikácie primárnej nočnej enurézy je naozaj táto medikácia bezpečná, ale musí byť správna indikácia, čiže potvrdená primárna nočná enuréza, vylúčené nejaké iné, dobré tubulárne funkcie a samozrejme pacient musí byť compliantný, čiže dodržiavať tú reštrikciu tekutín. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujeme.